No to bol ten najväčší problém, že začalo sa celkom fajn, potom sa zvolnilo, zase sa zrýchlilo. Asi 350 metrov pred cieľom sa začalo už úplne zrýchlovať a už mi došli sily, tak som sa snažila len čo najlepšie dobehnúť. Ja som do toho semifinále išla s tým, že pokúsim sa robiť čo najlepší výsledok, ale myslím si, že som dala do toho všetko a že to 12. miesto je celkom pekné. Dodalo mi to ešte viacej chuti, než som mala. A teraz sa budem snažiť urobiť maximum pre to, aby som splnila limit na majstrovstvá sveta, tak uvidíme, či sa mi to podarí.